Dobre, tak podstatou tohto zadania je vyhľadať zoznam environmentálnych záťaží na Slovensku. Ty máš vyčlenený nejaký kraj. Prejdeme na stránku envirozáťaže.enviroportal.sk. Najprv podľa svojej lokality, mne sa zdá, že máš Nitriansky kraj, zatiaľ budem robiť so svojím krajom, ja mám Žilinský. Zvolíme si kraj, potom dáme filtruj záťaže, následne zvolíme počet záznamov, môžeme, aby sa nemuseli po 10 na stránku. Takže toto máme. Prepneme sa do registre kategorizácia rizikov a tam si vyberieme výber jedného registra. Budeme postupne voliť, ako vidíš, tu je A, B, C, čiže najprv si zvolíme pravdepodobnú environmentálnu záťaž a postupne budeme voliť riziko s nízkou prioritou, záťaže s nízkou prioritou, strednou, vysokou. V tom registri A potrebujeme len zoznam, čiže žiadne detaily, pretože v registri B a C už budeme každú oblasť, ako vidíš, tu je jedna oblasť, druhá, tretia, budeme detailne musieť rozpísať. Čiže pravdepodobná environmentálna záťaž register A. Vyberieme si s nízkou prioritou, dáme filtruj záťaže, malo by ti vyfiltrovať niečo. Takže toto len vypíšeme, môžeš to skopírovať do Wordu, alebo len asi takto. Ona si myslela, že názov environmentálne, čiže tu máš KM01, neslúša skladka a to postupne vypíšeš. Môžeš aj kde sa nachádza, v akom okrese a obci. No a následne ideme so strednou prioritou, filtruj záťaže, zase ti vyskočí viac a tu dole vidíš 1, 2, čiže si postupne preklikáš 1, 2, 3, môžeš mať aj viac, tu mám len dve podstránky. Takže toto, to zase len názov, záťaže, obec, okres môžeš dať. Sorry. Ideme s vysokou prioritou, dáš filtruj záťaže, boom, a zase opíšeš do toho Wordu alebo skopíruješ ako chceš. Čiže tu máme register A, pôjdeme na register B. Sorry. Najprv dáme filtruj záťaže a môžeme ísť od nízkej priority zase, čiže filtruj záťaže. No, takže zase tu máme dve, ale už tu je zmena v tom registri B, ako som vravel, že budeme musieť detail záťaže. Aha, tak to nie. Takže musíš kliknúť, to by ťa malo presmerovať. Áno. Čiže popíšeš tú jednotlivú záťaž s tou nízkou prioritou, ako sme tam, čiže údaje o lokalite nejaké, to si už preklikáš, kde to je a také drističky. Tak ale hlavne je charakteristika prírodných pomerov a klasifikácia EZ. Tieto dve veci, jasné, treba tam, síce to máš v tej prvej tabulke, tam, kde si vyberáme s nízkou prioritou atď. Tam máš napísané, kde sa to nachádza, obec, okres. Takže toto tam je. Môžeš dať, aké tam boli práce zrealizované. Ako môžeš z toho všetko vyťahnuť, ale tak to najpodstatnejšie je asi tá charakteristika prírodných pomerov a klasifikácia environmentálnej záťaže. Hlavne to celková hodnota klasifikácie. Toto tu. No, takže sa vrátime dozadu. Tu nás to zase asi hodilo, čiže musíme
lokalitu, no zase, to je taká. Zase si musím tu navoliť. Prečo mi dal? Aha, že by... Aha. Ne. Čo za trist. No, takže máme zase, neviem prečo to tak hádže divne, zase vyber jedného registra, potvrdená environmentálna záťaž. Dáme si napríklad s nízkou prioritou filtruj záťaže. Môžeme sa pozrieť, koľko tu je tých so strednou, s vysokou prioritou. Postupne musíš vypísať, napríklad tu mám, neviem, 20 či koľko. Postupne pre všetky musíš vypísať, ale neviem prečo to nejde takto. Lebo keď kliknem na detail, ma presmeruje a keď dám dozadu, tak zase sa rozhodil ten filter a zase si ho musím nejak prestaviť, alebo to je... To nechápem tomu, prečo to tak rozhadzuje. To nič, to okres nevyberáme, filtruj záťaže. Hej, čiže podstata je, sorry, ešte to pozriem, či mám dobrú lokalitu nastavenú. Nie, samozrejme. No, dopracoval som sa k dobrému filtru. Takže podstata je pre všetky tieto detailne v registri B aj v registri C detailne rozpísať o každej environmentálnej záťaži. Hej. Čiže iba Ačko zoznam, Bčko, Cčko detailne. No čo ešte som chcel? No môžeme sa pozrieť tu do toho, do Cčka. No vidíš. Hej, čiže vidíš, že tu ešte sa pozriem, či mám dobrú lokalitu nastavenú, áno. Vidíš, že napríklad sanovaná, rekultivovaná lokalita není v Žilinskom kraji zaznamenaná na Enviro portáli. Tak to vyzerá. Robím čo môžem, ale nevyfiltruje nič. No dobre. Tak zhrniem to Ačko zoznam tých environmentálnych záťaží, môžeš to rozdeliť, ako som hovoril, nízka priorita, stredná a vysoká priorita. Hej, čiže nízka priorita, stredná, hej, takto postupne vypíš ich, zoznam, a Bčko, čiže potvrdenú a sanovanú lokalitu, urobíš detálne pre každú oblasť zvlášť. No a záver je taký, že urobíš mapku svojho kraja a tam vyznačíš tie environmentálne záťaže, ktoré nájdeš. Zhruba môžeš aj nakresliť, to je jedno, rukou. Vytlačíš si iba hranice svojho kraja tam guličkami alebo vyznačíš. Tak asi toľko. Keby niečo, napíš.